prvý a asi aj jediný, ešte neviem, pretože chcem, aby to bolo také dlhšie. Bude to teda jesenný vlog. Milujem jeseň. Milujem proste pozerať sa na dlhé jesenné vlogy od mojich obľúbených youtuberov. Pokiaľ som niekoho obľúbená youtuberka, tak vám to príjemne splním. Sranda, že teraz tu sedím proste a idem natáčať video a prerábku, proste to ešte uvidíte. A včera a predvčerom proste boli úplne najhoršie dni za celý mesiac, ako je 4. októbra, takže začiatok mesiaca, ale proste posledné dni neboli najlepšie, že som dostala aj krámy, čiže všetko som precíťovala miliónkrát viac, a to už tak som dosť citlivý človek. Proste neboli najlepšie, ale povedala som si, že už neviem, čo som si povedala, každopádne dnešné video bude proste jesenný vlog. Mám tu tekvičky už, jednu môžete vidieť túto takú väčšiu a druhú mám takúto. Nebudem to v dnešnom videu vyrezávať, chcela by som teda, buď spravím videjko ako každý rok, kedy s Romčou vlastne vyrezávame tekvice a ja pujeme a robíme kraviny. V dnešnom videjku ale budem vyrezávať tekvice. Budeme si spoločne romantizovať jeseň. Ako som už povedala, ja som sa cítila absolútne hrozne kvôli viacerým veciam, ale proste boli to také úplne na hovno dní. A dneska ešte vyšlo slnečko a išla som do Jisku. A prosím pekne, ja som sa trepala na bicykli od, pokiaľ viete, kde je Pišťan Tesco, tak od Teska potom do stredu mesta. S touto veľkou taškou, už mi začína byť teplo. A rozhodla som sa, že miniem všetky svoje peniaze. Hrozne som to tu už chcela mať proste za jedno trošku zmenené a za jedno to tu chcela som tak zútulniť. Ja to mám rada, je to taký môj malý útulný bytíček. Vlastne čo mám teraz, to povlečenie na posteľ, ak sa to povie, ja tomu hovorím povlečenie, ak sa to povie po slovensky. Tie obalky na posteľ. Strašne sa mi páči tá zelená, ale proste to bolo také, že na leto, taký proste letný vibe. Neviem, ja som včera upratovala ten všetok bordel, čo mám vlastne v posteli, pretože mám také postele, kde ako donútra sa dajú dať veci. A keďže ten bytík je strašne malý, tak to používam ako odkladací priestor. Iba som tam proste všetko nachádzala, keď som sa sem nasťahovala a bol tam rôzny bordel, necítila som sa dobre, bola som úplne overwhelmed. Takže tak. Je to upratané, takže nastal čas prerobiť si posteľ a neviem, či vám ukážem tie veci, ktoré som kúpila asi ráno. Mám tu dve takéto podušky, akože mám to tak rýchlo, že som kúpila uteráky. Potom takúto podušku, lebo sa mi to hodilo k tým perinám. A periny som kúpila takéto hnedé. A okrem vlastne stolíka jedného malinkého, čo mám v kuchyni, tak tu nie je vlastne žiadny priestor, kde by som mohla sedieť, nejaký gauč alebo niečo. Takže väčšinu času som na posteli, keď akože oddychujem, alebo keď som na posteli, tak som väčšinou za tým stolom, alebo keď pozerám, keď ja jem, tak proste som na posteli. Nie raz sa mi stalo, že som proste zadrbala to povlečení. A celkovo, keď proste prídem a chcem sa už vybaviť na posteľ a nevyzlečiem sa a som v tom oblečení proste, tak tá špina ide na to, na čom budem potom spať. Tak som si ešte kúpila vec, ktorú ja si pamätám z detstva, pretože sme vždy doma mali a je to akože na tú posteľ ešte tá, neviem, jak sa to povie, ten povlak na tú posteľ. Takže poďme na to. Second guess we live in the moment, cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Túry ako také obľúbujem po celý rok, ale cez jeseň je to proste nutnosť a asi moja najobľúbenejšia jesenná aktivita. Takže vám sem dám nejaké zábery, keď som bola sama na takej túre, prechádzke túre pri Piešťanoch. Je niečo pred 6, ja 6:20
5. Vychádzam z domu, teraz bytu a teraz mám 2:12, takže toho moc nenatočím. Večer by som si chcela spraviť taký cozy večer, ako aj včera, ale včera som už nepozerala, nepozerala som žiadny film. Takže moc kontentu asi nebude teraz, keď budem v robote, ale večer sa určite uvidíme, večer si spravíme spoločne nejakú movie horror night, pretože mám 3 filmy, ktoré si chcem hrozne pozrieť. Bože, a mám vás položených pri tekviciach. Dúfam, že tento rok bude videjko, kde s Romčou vyrezávame tekvice. Keby sa náhodou niekto pýtal, tak tie tekvice mám z Lidla. Ja som tak rada, že ich tu už mám, pretože jak sú reálne všade už vianočné veci a to je dneska 1. októbra. Proste je október a ja chápem, že vždycky to tak bolo, ale proste prečo, keď ešte je jeseň úplne, že v plnom prúde a je október, prečo sú všade vianočné veci? A ja mám strašne rada Vianoce, takže to na mňa proste pôsobí tak, že o môj Bože, Vianoce, lenže ja ešte len je jeseň a ja milujem jeseň a ja potom neviem zostať v tom prítomnom okamžiku a proste tešiť sa z toho, že je jeseň. A teraz, ak tu máte tekvice, tak mám znova taký jesenný proste vibe. Hej, potom keď ich vyrežeme a už bude november a už pomaličky akože budú Vianoce a bude december, tak potom to chápem, ale psychicky mi tie tekvice pomáhajú. A fyzicky sú tu proste pekné. Ja som mala v pláne upratať ešte ten bordel, že keď sa akože vrátim večer z roboty, že už to bude upratané, ale asi, že ne. A pred chvíľou som sa snažila si proste zapliesť vlasy, asi neviem koľkokrát, proste nejde mi to, furt tu mám proste nejaké hrbky a neviem čo. Takže ideme ďalší pokus. Včera som si umývala vlasy a cítim sa úplne úžasne, aj keď dneska, keď dojdem z roboty, tak budú úplne spotené, hnusné, nie som ani zaostrená, však na čo. Takže si ich aspoň teraz ráno užijem. I can be close to you. I was never close to you. Neviem, kedy bol posledný záber, ale je 2 dní potom. Zajtra mám voľno, dostala som krámy večer. Vybíja sa mi foťak a je mi strašne zlá, som hladná. Ale idem si spraviť nejaké jedlo. A dneska neviem, kedy zaspím. Nezlaknite sa ma, prosím vás. Ale už idem dať dole, lebo už ju tam mám viac, než som mala. Mám pocit, že už mi to tam aj zaschlo. Kým dopijem tú čokoládku, čo som si spravila, tak si zatiaľ rozmyslím, že čo za neurčitú moc. Kým ju dopijem, tak si zatiaľ premyslím, čo za film pôjdem pozerať, alebo čo si pustím. Neviem ešte k upratovaniu, pretože všade okolo mňa je bordel. Akože v tejto miestnosti. Akože upratovala som celý byt, ale všetko to nejak skončilo tu, takže celý byt je uprataný okrem tejto miestnosti. Takže neviem, či si niečo pustím do pozadia, alebo už sa na to vyserem, pretože ráno skoro stávam do roboty a už sa mi nechce nič robiť, takže ja si tu dopijem svoju čokoládku. Nakoniec som už nepozerala žiadny film, ale skončila som pri pozeraní knižných videí, takže to bolo úplne všetko z dnešného videjka. Dúfam, že sa vám páčilo, že ste dostali nejakú jesennú atmosféru z toho a my sa uvidíme pri nejakom ďalšom, dúfam, že ešte jesennom videjku. Pa, pa!